Dobrý deň prajem. Dneska by som vám chcel ukázať túto vec, ktorá sa mi stala s motorom Java 250. Jedná sa o to, že vyskakovala štvorka. Ja som si osobne myslel, že bude nejaký problém s radiacím mechanizmom, s kulisou alebo možno s opotrebením tých koliesok, ale nakoniec sa problém ukázal v tom, že vlastne táto segerka nebola na svojom mieste. Pravdepodobne ten, kto skladal motor, tú segerku zle zarazil na miesto. Tým pádom sa celá tá hriadeľ posunula smerom von a to koliesko, namiesto toho, aby držalo na svojom mieste, tak ono vlastne takto na tom skákalo a vyskakovalo a non-stop vyskakovala štvorka kvôli tomuto problému. Tu je dokonca vidieť, jak to koliesko drelo keby do bloku, kvôli tomu, že sa tam zväčšila tá vôľa. Takže preto točím toto video, že ak by vám náhodou vypadávala štvorka, tak je dobré si najprv zdemontovať toto gufero a skontrolovať si, či není iba zle dosadená tá segerka na svoje miesto, pretože vlastne keby ste ju potom pritlačili naspäť, tak tým pádom sa zase zmenší tá vôľa a tá rýchlosť prestane vypadávať. Tým pádom by ste nemuseli poliť motor tak, jak napríklad som to musel urobiť ja. K tomuto videu to bude dneska všetko. Ďakujem za pozretie. Majte sa.